Dobrý deň. Dobrý deň. Som z organizácie Bioodpad má dopad. Chcela by som sa opýtať, poznáte našu prácu? Prepáčte, ktorú? Bioodpad má dopad. Hľadáme členov, ktorí by s nami robili osvetu v oblasti kompostovania. To je veľmi ušľachtivé. Nemusíte robiť vyslovene aktivistu, ale keby ste sa chceli zúčastňovať našich zasadnutí, tak ste vítaní. Môžem si vás zapísať? A vy... Prepáčte, ako sa voláte? Rachel. A vy, Rachel, chodíte tiež na tie zasadnutia? Áno. To je to! Nikto! Tomáš. Len taká organizácia chce, aby som ľuďom ukázal, ako sa poriadne kompostuje. Vy? To neznášaš. Ja, ale... Dobrý deň. Nie, tento s vami kompostovať nebude. Pekný deň. Rachel. Ale